našej láske vrátiť. Chcem ten trápny koniec vrátiť, mužský princíp v tebe zlátiť. Nechcem pátrať po tom, že a koľkokrát zbytočná sa stala každá ďalšia hra. Jedno vie to, čo chcem v srdci cítiť dávno. Svet mo nebísku mi daj. Čo by ťa to stálo? Na playliste hrabe na maj. Neverím na oddám, len chvíľu tomu dám. Svetým objatí zastáť, nech sebe mám. Nehľadaj, nepátraj, čo by ťa to stálo. To nenájdeš vraj, nebo peklo raj. Nadýchni sa než, po čom túžiš dostaneš. Možno čo len nápis chcem zachrániť. To podstatné už vieš, ty hlavou putuješ. Po mne nájdeš to, čo chceš. Opravím zda pod to skrátiť. To, čo dám ti, nechcem vrátiť. Unesiem ťa, viem kam, ja mám svoj plán. Budeš v tvojej sveti, ty aj príchod slúbiť viem ti. Dokonalý sen, kým ťa v ňom ja mám. Takže, ja vás vítam u ďalšej tretej epizódy mojho Minecraftu a ten začiatok bol len taký úvedný s pesničkou. Dlho som ju vyberala a vlastne túto som si urobila dom pod vodou, čo ste už aj sami videli. Tu mám taký malý priestorček, lebo pod touto vrstvou piesku je, no tu už sa mi to prepadlo, táto kocka, ale pod touto vrstvou piesku je, to je vlastne upravený, otesaný piesok a je tam piesok, ktorý padá. Viete, ten normálny piesok a vlastne nemôžem ho mať väčší, lebo toto, keď udrem, rozbijem, tak sa mi to prepadne a potom už mám prd. Žiadny priestor na domček. No tak toto mám také skromné životy, má len kvôli tomu, že len kvôli niečomu, neviem kvôli čomu, ale dala som si ich a ináč tuto ste aj medzi tou pesničkou videli, že tu mám aj ako takto urobené, len som nemohla ísť už ďalej, lebo som proste som nevedela, že ako mám ísť už ďalej, tak som proste zostala tu a strašný problém som mala s tým, aby som toto tako urobila. Najskôr som sa vždycky 3-krát pomýlila. Najskôr som začala tu. Počkajte, musím to rozbiť. Tu.
som sa pomýlila, potom tuto podo mnou už som mala dobrú chodbičku. Aj túto som sa pomýlila, takže do keľu takto položím to, dobre. No, a takto som si ináč tu idem si zmeniť